Vo vaječníkoch každej ženy sa nachádza zásoba, ktorú môžeme pravdivo nazvať zlatou rezervou ľudstva. Veľké množstvo vaječných buniek. Na rozdiel od mužských buniek, ženské vaječné bunky sa formujú vo vaječníkoch ešte pred narodením ženy. Tieto bunky sú najdlhšie žijúce bunky v organizme. Obal na vaječníkoch chráni tieto bunky pred fakticky všetkými škodlivými faktormi okrem etylalkoholu. Tento alkohol pôsobí ako rozpúšťadlo, preniká do vaječníkov a ničí časť buniek, z ktorých sa môžu narodiť deti. S každým pohárom alkoholu počet zničených buniek narastá. A môže sa stať to, že o niekoľko rokov sa oplodní práve tá poškodená bunka, ktorá bola otrávená pohárom šampanského na Nový rok. Tento pohár alkoholu môže spôsobiť hneď na začiatku vývoja dieťaťu choroby na mentálnej alebo fyzickej úrovni. Podľa ministerstva zdravotníctva sa v Rusku s anomálnymi poruchami rodí každý rok viac ako 100 000 detí. 14 až 20% z nich zomrie v prvý týždeň života. 25% zo 100 000 detí sa narodí s poruchami srdca. 35% z nich musí absolvovať kardiochirurgické operácie v prvú hodinu svojho života. 200 000 tehotenstiev sa skončí potratmi. Pravdepodobnosť narodenia chorého dieťaťa je priamo úmerné tomu, koľko žena vypila od svojho prvého pohára alkoholu až do momentu otehotnenia.